Ahoj, volám sa Mia. Ukážem vám, ako Erla pomáha rýchlo a prirodzene rozumieť jazykom, jednoducho počúvaním. Funguje to rovnako ako učenie sa detí. Počúvajú, strebávajú a až potom začnú jazyk používať. Erla využíva túto prirodzenú metódu. Jednoduché, ale neuveriteľne efektívne. Po nainštalovaní aplikácie si zvoľte materinský jazyk, aby vám Erla mohla zobrazovať preklady a vysvetlenia, ktorým najlepšie rozumiete. Potom si vyberte svoju úroveň. Keď je všetko nastavené, uvidíte svoju prvú úlohu. Vypočujte si ju raz alebo koľkokrát potrebujete a skúste porozumieť. Ak potrebujete pomôcť, môžete si zobraziť text, skontrolovať preklad alebo kliknúť na otáznik pre úplné vysvetlenie, vrátane gramatiky. Keď skončíte, kliknite na tlačidlo, ktoré zodpovedá tomu, ako náročná sa vám úloha zdala. Toto pomáha Erle prispôsobiť sa a vyberať pre vás tie správne úlohy. Jednoduché, však? Venujte s Erlou každý deň len chvíľku času a všimnete si, ako rýchlo začnete rozumieť novému jazyku. Hľadajte Erlu na Google Play alebo v App Store.